Dobrý deň, Bábetík. Volám sa Helena Sabová a som starostkou obce Starý Hrádok v okrese Levice. Aj naša obec, tak ako všetky iné, sa trápia mnohými starostiami a radosťami a niekedy by sa nám zišla aj silná opora silného a energického župana. Od začiatku svojho pôsobenia na tomto poste som apelovala na zlý stav mosta v našom katastrálnom území. Jeho stavebno-technický stav dnes už 74-ročného mosta je definovaný stupňom 5, to znamená zlý, a nesplňa podmienky mosta na ceste 3. triedy. Táto stavba však podľa sľubov zástupcov Nitrianskeho samosprávneho kraja mala byť toto volebné obdobie hotová. Avšak sa tak nestalo. Preto vás chcem poprosiť v mene svojom, takisto v mene všetkých občanov našej obce, ako by ste to vy v prípade zvolenia za župana Nitrianskeho samosprávneho kraja riešili. Ďakujem. Vážená pani starostka, viete, veľmi záleží na tom, kto a akým spôsobom riadi náš samosprávny kraj, v ktorom žijeme. Možno o tom viete, možno nie, ale o cesty druhej a tretej triedy, po ktorých chodíte do práce, za rodičmi alebo na výlety, sa stará práve župa. Ak sa o cesty a mosty stará dobre, ich stav sa zlepšuje. A ak župan svoju prácu nezvláda, situácia sa naopak zhoršuje. A pri mostoch v našom kraji je situácia mimoriadne kritická. Konkrétnym a odstrašujúcim príkladom toho, čo hrozí, je situácia v Trnavskej župe, konkrétne v meste Hlohovec. Dlhoročným podceňovaním investícií do Hlohoveckého mostu je teraz most 6 mesiacov. Áno, dobre počujete, 6 mesiacov nepriazný pre auta a autobusy. Znamená to 6 mesiacov obchádzok, stresov, strateného času, zvýšených nákladov na benzín a tak ďalej. Obdobná situácia, dámy a páni, dnes hrozí aj na mnohých dôležitých mostoch v našej župe. Z 526 mostov správy Nitrianskej župy je iba jeden v bezchybnom stave. Prístupom, aký má dnes naša župa, vážne hrozí, že postupne sa dostaneme do stavu, ako je to v Hlohovci, alebo tu v Starom Hrádku, už v našom kraji. Most, na ktorom práve stojím, je dlhé roky nebezpečný. A hoci pred niekoľkými rokmi obec Starý Hrádok vyzvala náš kraj, aby situáciu riešil, dodnes to ostalo iba v rovine nesplnených sľubov. Kompetentní z NSK si splnili svoju obvyklú pracovnú činnosť, niečo slúbiť, a tým je to pre nich ukončené. Obec a občania, trápte sa. Ale toto musíme zmeniť. Župan predsa nemôže byť obyčajnou slubotechnou, ale symbolom záruky, že keď sa niečo povie, tak sa to aj spraví. Stojím na tomto moste a skutočne nechápem, čo brzdilo našu župu tento most dopraviť. Nechápem, prečo predseda kraja do zastupiteľstva a do rozpočtu nedal ako prioritu tento most. Naozaj nevidím problém vyčleniť finančné prostriedky a začať váš most opravovať a tým ukončiť trápenie obyvateľov Levického okresu. X takýchto situácií sme mali aj v obci a zvládli sme ich hlavou zadnou. Lenže keď sa problémy od vedenia kraja taja, tak sa ani neriešia. A takýmto zatajovaním skutočností bude trpieť, a to úplne zbytočne, pokladnica kraja. To, čo sme mohli spraviť pred rokom dvoma za 100 000 eur, dnes nás to bude stáť 200 000. Preto nie je jedno, kto spravuje náš kraj. Potrebujeme šikovných a zodpovedných ľudí, ktorí už dokázali, že vedia zaručiť výsledky a pomoc ľuďom. Aj na tomto príklade vidíme, že náš kraj potrebuje energiu a poctivú prácu pre vás všetky.